Singapur je síce pekné mesto, ale veľmi chaotické, veľmi drahé, za všetko chcú peniaze. Neprečkalo moje očakávania z tohto mesta, takže som celkom sklamaný zo Singapuru. Čau, ja ťa vítam u nového videa. Práve teraz sa nachádzame v Singapure. Máme tu 12-hodinový prestup, doleteli sme sa o 7 ráno, o 7 večer odletáme. Vybrali sme si nejaké veci úplne náhodne, že čo poďme pozrieť, chceli sme vidieť botanickú záhradu. Sme práve asi v najväčšej botanickej záhrade, ktorá tu je. Vstup je sem zdarma. Len je to veľmi rozsiahle, je veľmi horúco, je 10 hodín ráno, sme dopotení, mokrí a ešte sme neprešli vôbec nič. Táto vonkajšia časť je celá zdarma, lenže vo vnútri sa už platí za nejakú orchidovú časť. Tam ideme teraz pozrieť. Stojí to $15 singapurských, čiže nejakých 10 eur. A mali by to byť nejaké zopár veci. Len máme tašku. Je to hrozne náročné, nosíš v 34 stupňoch 10-kilový batoh. A dalo sa to tam uložiť na recepcii, lenže na to treba singapurské doláre, 2 singapurské doláre, mince. Singapur je ostrovný štát, ktorý sa nachádza hneď pod Malajziou. Do 63. roku bol ako britská kolónia, potom ho myslím, že Japonci oslobodili. A odtedy je to jedna z najlepších ekonomík na svete. Majú tu najväčší dopravný úzol na svete, myslím, druhý najrušnejší prístav, letisko a slúži to ako taká brána do Ázie. Sem sa väčšinou letí z Európy, potom sa prestupuje do iných častí Ázie. Singapur je štát o veľkosti asi 2 Bratislav. Má to okolo 700 metrov štvorcových, Bratislava má okolo 360. Takže je to 2-krát Bratislava, z toho takmer polovicu tvorí zeleň, takže je to všade takto zeleno, všade sú tu takéto botanické záhrady, parky. Keď sme išli z letiska sem taxikom, tak všade proste zeleň a vyzerá to tu fakt pekne. A takéto teplo vlhko tu hlavne preto, že sa nachádzame približne 150 km od rovníka a je tu vlhkosť okolo 72%. Tu už vchádzame do tej orchidejovej záhrady. To je nejaké vstupné. Neviem, čo čaká do toho, ale je to orchidová záhrada, takže asi budeme nejaké orchideje. Vystižne a stručne. Takže vôbec akože ma to nezaujíma popravde, ale my čo tam chce ísť pozrieť, takže ideme to pozrieť, aby sme mohli ísť konečne preč, keďže už je to fakt nebo. Tu by sme mali mať mapu tejto záhrady. No. Čo z toho si pozrieť? Tu je nejaká tigrea orchidea. No, je asi nejaká najväčšia dominanta tejto záhrady a inak neviem okrem toho. Tu sa nachádzame, takže je to prejsť celé. Takéto monument, stavba, či čo to je. Tam sa nachádzajú ďalšie kvety a je to všetko je také rovnaké. Neviem, či niekto toho vidí viacej, ale nejaký zoznam asi čo podostávali, aké orchideje, od koho. Elizabeth. Takže to je celé orientované na tie orchideje. Úprimne som si myslel, že idem do botanickej záhrady, do jednej, o ktorej som počul, že tu má varany. Sú to jediný druh, ktorý žije v Indonézii, ale mali by byť aj tu v Singapure. A tie som chcel zrovna vidieť, ale to asi nebolo tu. Toľko som si to zmýlil, nemal som tu internet, takže som si to nehľadal presne, že kde to je. Išiel som tak na istotu, že to je tu. Asi som sa trošku oklamal, ale nevadí. Sme tu v nejakej obrovskej botanickej záhrade. Teraz sme si zaplatili vstup do tej orchidejovej záhrady. Stalo to asi 10,60, som platil kartou. Je to asi najzbytočnejších 10,60, čo som zaplatil, keďže botanické záhrady ma popravde nezaujímajú. Išiel som kvôli tým zvieratám, ktoré tu nie sú. Myslel som, že to bude viacej zvierat. Ak vás zaujímajú kvety, je to fakt veľké. Už pokračujeme ďalej. Prejdeme si túto platenú časť a poďme radšej nejaké do centra. A inak vrátime sa sem ešte opäť o 11 dní. Mám pocit, že to je 11 dní. A pozrieme si tu viac, pozrieme si mesto, centrum, chcem ísť na tú výhľadku určite, na ten bazén, na tých 3 vežách, čo je taká loď cez celé Marina Bay Sands, sa mi to myslím volá. Koleso, ruské kolo tu je veľké, Garden by the Bay, to chcem vidieť určite, to je tie obrovské kvety. Takže tieto veci si pozrieme až potom, ale ja to dám do tohto dielu, spojím to dokopy, keďže toto diel by nemal veľa asi toho, čo dať. Takže to spojím dokopy s ďalším tým návštevou o 11 dní a nám to aj tak to nahrám ako prvé video z tejto cesty po Dubaji. O 7 už letíme z tohto letiska ďalej do Hongkongu. Tam je rovnaký čas ako tu, má to trvať okolo 3,5 hodiny. Dúfam, že na letisku nájdeme sprchu, dúfam, že
poďme do Salonika, kde bude sprcha, ak teda pôjdeme. A to je hlavná vec, hlavný bod, ktorý sa najviac teším z dnešného dňa, je sprcha. Keďže už sme fakt premočení, je tu fakt teplo a po celom dni, po 8 hodinovom lete, kde sme sa už tam dopotili z toho sedenia, už v podstate aj ísť ďalej na celý deň a neosprchovať sa ísť na ďalší let je celkom také, dá sa ísť aj dnu. To otvára, či nie? Tak. No aspoň to je príjemná klíma. To je ono, z 35 stupňov do 15, to je ono. To sa mi páči, táto časť. Tvoje záchody sú takéto zelené, otvorené. Tu sa nachádzame v centre mesta a volá sa to Clark Quay. Neviem, ako sa to číta, ale je to takáto časť pri vode, to časť, kde sa nachádzajú reštaurácie, nejaký nočný život večer, že to tu sú nejaké bary, reštaurácie, až toto potvárané, teraz tu vôbec nikoho nie je, všetko väčšina je pozatváraná, sú to nejaké reštaurácie, teraz tam boli nejaké homáre predávali za 120 eur, $120 za 100 gramov, čiže také ceny. Tu sme chceli hlavne pozrieť nejaké, možno nejakú domácu, nejaký fast food si dať, niečo také narýchlo street food, ne fast food, street food, ale všetko je zatvorené ešte. Takže ideme sa prejsť asi k Marina Bay, to sú tí mrakodrapy, ktoré sa tu nachádzajú k tej budove, kde je tá loď na mrakodrapoch, kde je hore bazén. To si chceme ešte pozrieť aspoň zvonku. Singapur má momentálne okolo 6 miliónov obyvateľov a hovorí sa tu po anglicky a patrí to aj medzi najvyspelejšie ekonomiky. Takže aj ceny sú tu také, sú tu vysoké ceny celkom za všetko. Je to asi najdrahší azijský štát na tejto južnej, teda východnej Ázii. To začalo vo výstavbe, nejaká nová časť, to si tu robia reštaurácie nové. Tu dačo budú. Práve tu bude nejaký event, nejaké sú ceny. Burger $28, to je nejakých 20 eur. Čo tu ešte majú? Pork belly, hovedzie za teda bravčové za 16. Ešte nejaký event tu bude. A toto ináč toto chladí, tieto stĺpy tu. Takže je to celkom príjemne pod tým. Aj keď je to otvorené celé. A čo tu ešte je? Nejaké reštaurácie, bary. Tu je nejaký ten obrovský kolotoč, čo vystreluje. Tá gula. Dole, čo to tu stojí, také dačo. Proste tak iba v centre. Ničoho. To je obrovský kolotoč, ktorý tu asi je napredno. No, určite. Sa pozrieť na to. Tu je. A tu už vidíme vlastne najznámejší hotel tu v Singapure. Asi najznámejšiu budovu, ktorá tu je. A je to, myslím, že Marina Bay Sands. A je to táto loď na týchto troch mrakodrapoch. Na tom vrchole sa nachádza bazén Infinity Pool, ktorý je asi najznámejší na svete, ak sa nemýlim. A tento hotel, teda do toho Infinity Poolu sa dostať jedine, ak si kúpite noc v tomto hoteli a tam to začína nejakých 300-400 eurách na jednu noc za izbu. A to je jediná možnosť, ako sa tam dostať. Dá sa tam dostať ešte aj na vyhliadku, ktorá je hneď pri bazéne, ale do bazéna sa nedostanete. Na to stojí 20 eur. A v cene je kredit, v tejto hodnote mám pocit, no neviem, či to je presne 20 eur, ale okolo 20 eur. Poďme tam pozrieť ešte v tomto videu, dáme si to do tohto videa, takže bude to tu. A my ideme smerom tam, ideme pozrieť nejakú sochu leva, ktorý je symbolom tohto mesta. Chceli sme ísť tomu levovi, tomu symbolu pred hotelom, lenže po ceste sa trochu plány zmenili, keďže už som hovoril, že sme cestovali 8 hodín, sme mali let sem do Singapuru, bol to nočný let, takže sme boli ešte počas dňa v Dubaji, tam bolo hrozne horúco takisto, došli sme sem, v tom istom vlastne sme boli celý deň.
Potom sme už boli hrozne spotení, takže sme chceli niekde do sprchy, tak som hľadal sprchy, či tu nie sú niekde v Singapure verejné sprchy, keďže na letiskách sú, ale v loungeoch, ale nie vo všetkých, a možno aj vo všetkých, ale sú tam pripláca sa táto. Takže som hľadal, či to nie je nejaká sprcha, a na internete niekto odporúčal, že sa sem dá jednoducho dostať na plavárne alebo nejaké kúpaliská, akvaparky a podobne. A tie ceny sú hrozne nízke za to. Za akvapark, teda za plaváreň, na ktorej sme teraz, sú tu 3 bazény. Je tu fitko a za toto sme zaplatili €40 za vstup na 3 bazény a fitko. A ešte nám dali aj uterák k tomu. Takže budeme tu asi 2-3 hodinky. Osprchujeme sa tu, je tu sprcha, konečne sprcha, čo je úplne super. Boli sme už hrozne mokrí, takže sme sa vykašľali na leva. Bude to v tomto videu, bude to pokračovať, bude to dlhšie video možno. A inak išli sme sem na toto kúpalisko a taxikár nám hovoril, že nás sem nepustia, pretože nemáme kartičku alebo nejakú aplikáciu Sport Singapore, tu je to napísané Sport Singapore alebo Sport SG, a potom je nejaká podaplikácia Active SG, a to treba na všetky vstupy na verejné takéto atrakcie športové, alebo že vraj v Singapure už nevyužívajú moc platobné karty ani hotovosť a majú tu nejaké aplikácie na to, a pod touto aplikáciou sa dá platiť všetky tieto veci, takže oni si tam nabijú kredit, nabijú si tam, on mi to porúčal, že to mám stiahnuť a spraviť, lenže na to treba lokálne číslo, a to my nemáme. Lokálne číslo, nekúpili sme si ani SIM kartu, možno na SIM kartu by to išlo. Takže na toto by nás pustili, ale došli sme sem, pustili nás sem v pohode. Riešili sme to tak, že sme taxikárovi zaplatili za to, že nám to on spraví. On bol sám ochotný, že nám to urobí, keď mu dáme singapurské doláre, lenže singapurské doláre sme nemali. Takže sme mu dali eurá, dali sme mu asi 4-krát viacej v eurách, keďže bol milý a starával nám to hneď. Takže sme mu dali synu 10 eur, poviem, to malo stať nejakých 2,60, takže z 2,60 nás to vyšlo 10, síce to je 5 eur na osobu za vstup sem. Máme tu sprchu, a už aj keby na letisku sa osprchujeme, tak tam stojí sprchy nejakých 7 eur. Takže super cena. Ukážem vám ešte sem potom nejaké zábery, vám počas toho som vám určite hodil. A takže tu strávime náš prestup, máme ešte asi 2 hodinky čas na to, aby sme išli na letisko. Pôjdeme do loungeu, dáme si znova nejaký salónik letiskový, tam sa najeme. A ešte, aby vás zaujímalo, koľko tu stoja taxíky, tak za taxíky sme platili z letiska do botanickej záhrady, bolo to nejakých 35 minút a zaplatili sme za takú cestu okolo 23 eur, takže neviem, koľko to bolo kilometrov, asi 22 kilometrov, mám pocit. Hodím sem presne, koľko to bolo kilometrov a koľko to stálo a koľko to trvalo, mám to presne tam označené. Tento vnútorný vodopád vám asi nemusím predstavovať. Letisko Changi je druhé najväčšie v Ázii a 7. najväčšie na svete. A sú to vlastne takýto najväčší vodopád vnútorný na svete. A toto letisko, ak sa nemýlim, tak vyhráva ceny na najlepšie letisko. Neviem, či to teraz nepredbieha tam Doha v Katare, ale myslím, že toto letisko bolo pár rokov za sebou najlepším letiskom. Tento terminál presne reprezentuje Singapur, presne takto to vyzerá v celom Singapure. Sama zeleň, obchody, všetko budovy majú zeleň na sebe, ale tieto veci si ukážeme ešte viacej až o chvíľu v tomto videu. Ideme si spraviť check-in, ideme na Salonika a po Saloniku ideme opäť do centra mesta. Vyzerá to veľmi pekne. Volá sa to, že Jevel, neviem, ak sa to vyslovuje, napíšem to sem opäť. Tak určite, ak tu máte nejaký prestup, tak určite navštívte toto miesto. Vyzerá to tu fakt pekne. Je to presne taká singapurská atmosféra. Také mohutná stavba, zeleň a taký ten luxus singapurský. Vyzerá dobré. To je nejaké kura, zeleninku a cestoviny. A toto mám nejaké chicken horfan, to by spravil on. Takže je to nejaká, neviem, nejaká polievka alebo čo z kurace. Vyzerá to dosť dobre náhodou. Táto kuracia a azijská polievka je najlepšia asi za to, čo sme mali v loungeoch, čo sme boli teraz v 3. Tak asi najlepšie jedlo. Idem na druhý chod, Mišo si dal tiež. To vyzerá dosť dobre. Bolo aj ešte kuracie mäso. Niekto dostali sme takúto nálepku, nás označili, že sme tu, máme vstup do 20.00. Vstup sem stojí 70 singapurských dolárov, čiže niečo okolo 50 eur. A základný vstup neobsahuje alkohol. A potom, keď si kúpite ten so sprchou, tak dostanete aj takéto lístky na alkohol. A za každý ten lístok sa dá kúpiť jeden drink nejaký.
odchádzame z loungeu, bol to super lounge, tento maličký, žiadne sladké tam nebolo proti tým ostatným loungeom, to bolo včera, bolo v Dubaji hrozne veľa toho. Inak hrozne dobre dopadlo teraz pred odletom, za 40 minút letíme, ideme ešte na kontrolu, nemáme ešte kontrolu spravenú, inak aj ten bazén, čo sme teraz sa plávali, tak hrozne to pomohlo, našťastie sme nešli už do toho mesta, radšej sme si oddychli, pospali trocha na tej pláži, no na pláži, pri bazéne, ne na pláži. Ale hrozne sa to teraz hodilo. Singapur si pozrieme až teda o tých 11 dní, na to spomínam. A vy už hneď teraz uvidíte z mesta video. Inak dnes je opäť veľmi horúco, 12 hodín a je okolo 37 stupňov pocitová teplota. Je tu pri výbehu opíc, opičekých baboons, neviem, ako sa to nazýva v slovenčine. Ale sú to takéto opičky s takými divnými zadkami. Tí s tými zadkami sú samičky a s tou hrivou sú samci. Opičky. Tam mi to neukradne telefón. Takto sa behajú medzi nami. Ide k tučňakom, inak majú to oni tučňakov, sledujte to. To sú nové tučňaky. Čo robia tučňaky v 40 stupňoch. Je 37 vonku. To sú nejaké upravené tučňaky zrejme aj. A opičky tu skáču všade. Kam išla vôbec? Hej, hore. Tak toto sú africké pingviny, africké, jak sa volajú v slovenčine, tučňaky, africké tučňaky a žijú na juhu Afriky. A tu sú nejaké galapágské, neviem, či aj tieto tu sú, a tie sa dožijú až do 40 stupňov, takže to majú spravenú aj púšť v takomto, jak sa to nazve, teráriu. Takže toto sú africké alebo galapágské tučňaky, ktoré žijú v teple. To som nevedel pri mne, že existuje. Toto hore je stromová kengura. To som aj nevedel, že existuje, že také. To sú také zvieratá, čo som nikdy ani nepočul. A tu má nejaký výbeh zo stromov. Oni behá po tých stromoch, ale tam asi spí hore na strome. Inak dôvod, prečo sú hrochy stále vo vode, alebo sú ponorené pod vodou, je ten, že nemajú potné žľazy, takže sa chladia tým, že sú ponorené. A na slnku sa spália, takže celý deň trávia vo vode. A pod vodou vydržia až 6 minút v kuse. Tu by sa mali nachádzať tieto malajské slnečné medvede. To sú presne tie medvede, čo v Číne považujú za fejkových, že tam sú oblečení ľudia v tých oblekoch. Ale nikto nie sú, chcel som ich hrozne vidieť, lenže výbeh je úplne prázdny. Že je tu najmenší medveď na svete. Ale bohužiaľ, tu žiadne nie sú. A inak tu sa už konečne nachádza to, kvôli čomu sme došli. To, čo sme v botanickej záhrade nevideli, čo som sa trocha oklamal, že to bude v tej zoologickej záhrade. Ale nebolo to tam a sú to presne komotské draky, alebo varany komotské. To by mali ešte nejaké korytnačky, ale tie tu tiež nie sú. Tu je jedna. Tu je jedna korytnačka. Dobre, ale to ma nezajíma. Idem si pozrieť komotské draky. Sledujte to. Tu sú už komotské draky. Sú takéto obrovské. To ináč najväčší plas na svete. Dorastá až do 3 metrov. Má v priemere 2 až 3 metre v dospelosti. A je to najväčší jašter na svete, ktorý žije len na 6 ostrovoch. Je to pomenované podľa ostrovu v Indonézii Komodo.
je ich dokopy 6 alebo 7 týchto ostrovov, na ktorých žijú a nikde inde sa ich nepodarilo ochočiť, nikde inde sa ich nepodarilo rozmnožiť. Podarilo sa to jedine tu, po 36 rokoch sa tejto singapurskej zoo podarilo, aby sa narodilo prvé mláďa tohto komodského draka. Po 36 rokoch snaženia. Toto je ale asi to mláďa, ktoré sa tu narodilo v 2009-2011, keďže ešte maličké celkom. Ale to je ukázané, kde žijú. Je to tu iba v Indonézii, v nejakých úplne maličkých častiach, nejakom malom ostrove. A dožijú sa okolo 30 rokov, alebo 60. 60 rokov samci a 30 rokov samičky. Sú takéto. Tu je napísané, že už sú endangered, akože ohrozené, sú ohrozené tieto. A tu sú nejaké obre korytnačky. No dobre, keď som povedal, že táto je veľká, tak potom čo je táto? Sledujúcu korytnačku. Myslím, že kde sa nachádzajú tieto veľké korytnačky? Myslím, že na Zanzibare sa dajú vidieť tieto obrovské korytnačky. A pozri sa, tieto obrovské, hlavne táto. To je väčšie ako človek. Zajímavé. Ale neviem, kde sú tie zvyšné komodské draky. Majú tu byť asi 4. 2 mali a 2 sa narodili nové. A vidíme tu jedného iba. Je tu iba tento jeden. Neviem, poviem pozrieť. A tu je ukázané, že si ho adoptoval Starbucks. Tu je, že majú 3 metre až do 3 metrov a vážia 100 kg. Ale nemajú žiadnych predátorov, ktorí by ich dokázali z ní zabiť alebo zjesť. Takže toto je jeden z najsilnejších a najväčších plazov na svete. Aj keď nemajú žiadnych predátorov, ktorí by ich dokázali zabiť, tak hlavný problém je ten, že nie sú samičky, ktoré by skladli vajíčka. To je najväčší problém, prečo tento druh vymiera, prečo sa nedokážu tak rýchlo rozmnožovať, je ich hrozne máličko už. A hlavne to je ten problém, no, že samičky nie sú, ktoré by kladli vajíčka. Videl som nejaké súboje proti krokodílom alebo proti hadom a takýto komodský drak, kde v dospelosti v najväčšej síle dokáže zabiť aj slona. Čo je dosť zaujímavé. Nechcel by som stretnúť takého komodského draka. Tak zo sme strávili okolo 3 hodín. Ideme už konečne ďalej, ideme na kúpalisko, ideme sa schladiť, ideme sa osprchovať. Sme hrozne premočení, úplne mokré tričko. Je vonku 37 stupňov. Sú nejaké 3 hodiny. Je tu fakt horúco, takže ideme na kúpalisko a potom poďme pozrieť na tú výhliadku, na tú loď a na Garden by the Bay. Tak došli sme sem na kúpalisko, ako ste videli už na začiatku videa, že sme tu boli, my sme sa tu kúpali, že nám to dali zaplatiť v hotovosti, že sa to dalo, nemali s tým vôbec žiadny problém, sami to navrhli, že nám to dajú v hotovosti, zapustia nás dnu, ale dnes povedali, že už sa to nedá, že zmenili pravidlá, tak zrejme kvôli nám, možno to boli prví turisti, ktorí sa to takto kúpali mimo to a už sa to nedá. Takže ideme spodení do mesta, máme ešte nejakých 10 hodín do prestupu a budeme letieť 12 hodín letom večer. Takže skúpania nič nie je, tak sme sa presunuli sem na Garden by the Bay. Je to obrovský park nejaký, taká botanická záhrada, niečo takéto, neviem pravde, neviem, myslel si, že to sú len takéto parky vonku, ale že vraj sú tu lístky, dá sa tu kúpiť lístok. Takže ideme sa pozrieť, čo to obsahuje, kam sa s tým dostaneme a čo uvidíme. Je tu nejaká avatar výstava, nejaká avatar experience a k tomuto Flower Dome je to dokopy toto je nejaký dom z kvetín, či čo to je, tak dokopy to stojí $30, čo je dosť veľa, nebudeme tracať ďalších 30 €, ale chcem sa ísť pozrieť určite aspoň na tieto stromy, čo sú tu, takéto, čo sú tu asi najznámejšie, čo som jediný asi tedy poznal, že čo viem, čo tu určite je. Tieto stromy tu. Mal by tam byť nejaký chodník, tu na tento chodník, čo je naokolo. A ten by mal stať nejakých $12. Takže nice, že sa to ide na ten mostík a ideme tam aspoň. Keďže každá jedna atrakcia tu stojí tak $15–30. A ich tu asi tak 10. Inak za vstup do zoo sme zaplatili nejakých 34 €. Taxík do zoo stal 20 €. Taxík sem stal ďalších 20 €. Toto chcú ďalších 30 €. Takže Singapur je dosť drahý. Ani na to kúpalisko nás znovu nepustili, že už zmenili pravidlá za ten týždeň, čo sme to neboli, no dobre, 10 dní. Že za všetko tu chcú peniaze, veľa peniazí, všetko tu stojí hrozne veľa, takže ak to máte prestup a chcete to navštíviť, tak počítajte s tým. Ešte ak sa chcete nájsť, tak jedla tu stoja tak okolo 15–20 € za osobu, bez nápoja. A tie taxíky stoja okolo € za kilometr, plus minus. A tu už sa blížime do tejto záhrady.
Idem si to pozrieť, ako toto funguje, ako tu stojí vstup a čo tu vidíme. Nejak nechápem ten systém platenia tu nedá sa tu platiť v takýchto atrakciách, športových atrakciách, v kúpaliskách, kartou, hotovosti. Zamenili sme si kvôli tomu hotovosť, zamenili sme si eurá, aby sme mali hotovosť na to, aby sme zaplatili tento bazén, lenže na to, aby sme zaplatili tento bazén, potrebujeme domáce lokálne číslo, potrebujeme byť rezidenti Singapuru a takže okrem toho, pokiaľ sme rezidenti Singapuru, nemáme domáce lokálne číslo, tak sa nedostaneme na žiadne atrakcie, ktoré asi nie sú určené pre turistov. Nechcú tu turistov asi zrejme pre týchto bazénoch, v kúpaliskách, v športových atrakciách, vo fitkách. Všetko toto vlastní jedna spoločnosť, vlastne Active SG, Sport SG alebo čo také. Je to nejaká singapurská spoločnosť, ktorá toto celé ovláda a bez toho, aby sme mali proste domáce čísla, tak sa nedostaneme takmer nikam. Takže je to celkom blbé, divné. Nezačal som ešte nič podobné, že by sme sa nedostali bez toho, aby sme boli rezidenti niekam na nejakú atrakciu. Ale dobre, pritom tam nemajú nikoho. To bolo úplne prázdne. Chceli sme sem na vyhliadku. Stojí to nejakých $30, 35, dajme tomu 30 eur, po 20-30 eur. Lenže je to vypredané na celý deň, je tak 4 hodiny na celý deň to vypredané, už tu na toto je iba v podstate tento mostík, tu na začína, takto tento mostík pokračuje a tu končí. 100 metrov prechádzka, stojí to zasa $12. Za všetko chcú hrozne veľa peňazí. Neviem, nepáči sa mi vôbec v Singapure, čakal som o to hrozne veľa. Neviem, nevrátil by som sa sem úprimne. Je celý mokrý, tak ide počkám dole. Už sme sa najedli, začalo pršať, už dosť prší a je búrka, už sa hromí v ďalke. Dali sme si teda McDonald's, ktorý tu je, sú tu 3 nejaké fast foody, je tu nejaká burgeranina, je tu McDonald's a myslím, že Starbucks. Takže sme si dali McDonald's, toho sme si vybrali, je to dosť lacný, čiže lacnejší ako u nás. Dobrý, jedne, že je to prvý fast food za 2 týždne a je to asi jediná pozitívna vec z dnešného dňa. Druhá, videli sme komodské draky, pre ktoré som tam išiel do toho parku, do tej zoo. Takže toto je druhá pozitívna vec, že začalo pršať, keďže konečne vzduch je lepší. Je tu už príjemnejšie, dá sa dýchať konečne a nie je tu 37 stupňov, ale 32. Takže stále teplo, ale oveľa lepšie. No, došli sme, že poďme pozrieť na tú vyhliadku ešte, ale vidím, že tam je absolútne nikto nie, takže je to zatvorené. Takže asi čakajú, kým sa to znova prestane pršať, aby sme mohli ísť hore. Ale ideme sa spýtať, či majú predávajú lístky. Keď budú predávať, tak ideme hore. Tak, pýtal som sa, či to je otvorené a že vraj stále sú zatvorené, dokým neprestane pršať. A neviem, kedy má prestať pršať, na mapa ukazuje, že ešte bude 2 hodiny pršať. Takže asi to už nestíham, asi to už zatvoria o chvíľu. A nevidíme v podstate ani vyhliadku, nevidíme ani toto. No ja mám čo tomu povedať. Singapur je síce pekné mesto, ale veľmi chaotické, veľmi drahé, za všetko chcú peniaze. Všetko je drahé a drahé. A všetko je vypredané. A vôbec nesplnilo to, čo som si myslel. Nie, že nesplnilo, čo som myslel, ale vôbec ma tu niekto nahráva, jak sa nahrávam ja seba. A nevadí. Vôbec neprečkalo moje očakávania z tohto mesta, takže som celkom sklamaný zo Singapuru, aj keď som očakával, že to bude super. Mišo, ty sa vyjadri, čo povieš na Singapur? Ty máš veľmi pozitívny názor. Ale okrem toho, že to je drahé. Je tu hnusne, je tu teplo, je tu vlhko. No inak to je asi najväčší problém, že to je hrozne teplo. Keby to bolo asi menej stupňov, tak by to bolo veľa lepšie, ale Singapur patrí medzi krajiny, ktoré sa nachádza hneď na rovníku, je to myslím, že nejakých 100 km od rovníka. Čiže celý rok tu teploty neklesú po nejakých 20 stupňov. Neviem, koľko je presne tá hodnota, že nikdy tuto v Singapure nebolo menej ako 20 stupňov. Aspoň teda počas roka priemerná teplota nikdy neklesne po túto hranicu. Neviem, či priemerná, myslím, že minimálna neklesne po túto hranicu. Takže je tu stále horúco, celý rok, tu je 35 stupňov a to je asi najväčší problém Singapuru. Aspoň teda pre mňa, keďže už mám druhé tričko a už mám úplne premočené znovu. Už aj tu chystajú vianočnú výzdobu. Tu je takýto lasov, čo to je písané, Setup in progress. Takže sa tam bude pravdepodobne aj toto, to celé biele, bude nejaká vianočná výzdoba. A toto vyzerá, že budú nejaké vianočné stánky, aj tu v Singapure. Tak, čakáme tu už hodinu, sme tu v nejakom nákupnom centre, ktoré sa nachádza hneď tu na vedľa. Tu je nejaké nákupné centrum. Mišo tam spí, zaspal, ale čaká, kým sa pojem pozrieť hore. On nechce už ísť hore, čaká, kým ma tam pustia, chce ísť na letisko, je neviem, asi 6 hodín.
Odletáme o 1 ráno. Čaká nás 12-hodinový let. Ešte máme koľko máme času? Nejakých 6 hodín, 6-7 hodín. Neviem, ako zvládneme 12-hodinový let nízko nákladovkou, ktorú letíme Scootom, Scoot Singapore. To je nejaká nízko nákladovka od Singapore Airlines. Singapore Airlines je najlepšia letecká spoločnosť, ktorou sme sem došli prvý raz, ale teraz sme sem došli už Scootom naspäť a tá je o dosť horšia, akože nie že horšia, ale to nízko nákladovka proti nejakej prémiovej spoločnosti, ktorá vyhrala najlepšiu leteckú spoločnosť na svete. Tak toto je jej najlacnejšia verzia, kde nedávajú jedlo, 12 hodín bez jedla, 12 hodín na plastových stoličkách určite, už to tak vidím, ako to bolo teraz, takže sa vôbec na to neteším, budeme rozbití, čaká nás teda tých 12 hodín tam, po celom dni tu po 18 hodinách potenia sa, hľadania rôznych vecí, videli ste sami. Takže celkovo ma toto mesto vôbec neprekvapilo. Prekvapilo teda, ale ne v dobrom. Viem, že každý chváli toto mesto, každému sa toto mesto páči, ale mne úprimne nebudem sa opakovať. Viete, ako to je? Viete, čo som už povedal? Chcel som si ísť pozrieť ešte jednu vec, ktorá sa nachádza asi tak kilometr odtiaľ, to nejakých 25 minút. Je to socha leva, ktorý má telo ryby a hlavu leva. Volá sa to Merlion, keďže toto mesto bolo rybárske mesto. Podľa toho dostal názov, potom sa volalo, toto mesto sa volalo aj Levie mesto, podľa nejaké legendy, že tu nejaký zakladateľ niečo také objavil leva. Lenže nikdy sa nedosvedčilo, že naozaj na tomto území sa niekedy nachádza lev, takže vraj to vymysel. Ale bolo to Levie mesto, bolo to rybárske mesto, takže to spojili, slovo mer znamená more, ako nejaké rybie more, a lion je lev. Takže Merlion, socha Merliona je tu. Lenže je uzatvorená, je to socha, ktorá reprezentuje toto mesto, je taká nejaká hlavná socha tu na. Lenže opäť uzatvorená. Meno Singapur je zo slova Singapura a Singapura slovo znamenalo levie mesto. Len taká preinfo. Toto mesto Singapur funguje presne ako Dubaj, volajú sem vlastnú pracovnú sílu z rôznych krajín, Pakistanu, Indie, Bangladešu, je ich tu hrozne veľa. Až okolo 45% všetkých rezidentov, ktorí sa tu nachádzajú, sú prisťahovalci, ktorí tu pracujú iba a z toho väčšina sú nestálí zamestnanci, takže cestujú aj naspäť, takže nie sú rezidenti. Takže reálnych žeraj obyvateľov tu je okolo 3,5 milióna, z toho ďalších 2,5 milióna sú práve títo prisťahovalci, ktorí tu pracujú, ktorí sem došli iba za prácou. Ešte v roku 1850, niečo okolo tohto roka, mal Singapur okolo 1000 obyvateľov a práve teraz má Singapur už asi 6 miliónov obyvateľov. Tu za nami všetky tieto stromy, ktoré sa tu nachádzajú, majú mať svetelnú show. Lenže táto svetelná show bude za 1,5 hodiny a dúfam, že bude zapnutá, keďže už tu sme 2 hodiny pod týmto, čakám, kým nás pustia hore. Nechcú ma tam pustiť, 2 hodiny už neprší, alebo 1,5 hodiny už neprší a stále sa tam nedá dostať. A za 1,5 hodiny má byť svetelná show, to bude asi posledná vec, ktorú uvidíme, pokiaľ to teda uvidíme, pokiaľ to nezrušia jak všetko ostatné. A aspoň dúfam, že to stíham teda, no, jedinú vec. Už sa to rozsvietilo, inak už to otvorili. Už sa dá ísť hore konečne po 3 hodinách. Čo to čakám? 3 hodiny to trvalo. Idem do rady kúpiť lístky. Uvidím, čo sa nám bude dostať. Podarilo sa mi kúpiť lístky. Kúpil som ich online, stali 12 singapurských dolárov, čiže nejakých 8,50 eur. Idem hore sám, Mišo sa išiel nájsť, ešte dal si nejakú michelinskú reštauráciu, tam je predáva nejaké rameny. Čiže jediná michelinská reštaurácia na rameny. Ak uvidíte ďalšie video, uvidíte, že Michal je milovník ramenov, takže si išiel dať. A ja idem teda sám. Vidíme to z vrchu a je tu rád asi tak na 20 minút, tu za predo mnou ešte. Takže sa stmieva, už pred 10 minútami zapadlo slnko, takže dúfam, že bude ešte dať čo vidno, keď idem hore. Tak už som na vrchole tejto vyhliadky. Trvalo to len 3 hodiny, kým som sa sem dostal konečne. Čakal som tu 3 hodiny celé, sme tu na jednej taký ten nápak, to som už ukazoval. A už som teda na vrchole, tu sa nachádza, myslím, že druhé najväčšie ruské kolo na svete. Najväčšie je v Dubaji, tu je druhé. Tu sa nachádza, myslím, že Marina Bay. Marina Bay sa myslím, že volá táto časť, kde sú tieto mrakodrapie, všetky tie veci. Sú veľké fotky ľudia. A tu už je ten hotel, drahý. Okolo 8 by mala byť svetelná show, všetky tieto veci by mali svietiť, nejaké laserové také blbosti, by to malo rozsvietené. Lenže sem, keď si kúpim vstup, môže to byť 15 minút. Nekontrolujú to, ale mali by sme tu byť maximálne 15 minút, keďže môže byť určitý počet ľudí,
a má sa to striedať, to tam aj upozornili na to, aj to tam je napísané 3-krát asi, že máme tu byť 15 minút a potom máme odísť do Samiako. Takže to asi nestíham, keďže je 19:10 a svetelná show začína buď 45 alebo 20:00. Ale keby tu chcem zostať, tak tu za mnou už ich stopol s takou červenou cedulkou a oni musia počkať, kým ja posledný odídem ďalej, takže ma už vyháňajú ďalej, takže ani tých 15 minút to nebudem určite, bude to tak na 10 minút alebo 5-10 minút, kým ma vyženú preč. Lebo akože bolo to zatvorené 3 hodiny, dole čakalo asi reálne 200 ľudí, čakalo na to, kým sa sem dostane a teraz tam stoja rady na lístky, takže som si rýchlo kúpil lístok cez internet, bolo to oveľa rýchlejšie a rovno som išiel dopredu do tej rady, hneď ako to otvorili. Takže tu jeden z prvých a hrozne veľa ľudí dole čaká ešte na to, aby sa sem dostali. A už mi opäť kričí, aby som sa posúval a ukazuje mi to červenou tabulkou, že mám ísť ďalej. Za mnou nikto vôbec nie je, takže oni čakajú, kým ich on pošle až ďalej. Ja ináč dosť nechápem, prečo táto vydatka stojí len 12 eur, $12, čo je nejakých 8 eur. A táto tuna, čo je iba, neviem, možno 20 metrov vyššie, stojí $40, čiže nejakých 30 eur, dajme tomu 30 dáčo. To v podstate to isté vidia, nemyslím si, že vidia o niečo viac, možno trochu lepšie vidia to mesto, ale inak asi nie. A to už aj stoja, čakajú. Neviem ani aká to je výška, kontakt 50 metrov iba, možno trošku viacej. Tak ten Maryland by sa mal nachádzať tu na niekde, asi tak kilometr vzdušnou čiara od nás, pod týmto ruským kolom, čo je tu. A neviem, čo tu je zaujímavé, že už je tma, už to bohužiaľ nie je vidno moc toho. A na tom videu to je krajšie, ako v skutočnosti to vyzerá už. Ale to sa mi veľmi páči, tento hotel, ten je veľmi drahý. Tam sa dá, je tam bazén, neviem, či som to spomínal už, ale hore je bazén, je taký infinity pool, tu určite každý pozná tento bazén už. A do toho bazéna sa dostať jedine, ak ste hotelový host. A ten hotel stojí okolo tých 300-400 eur. Takže dosť. Keď sa pozrieme na ten hotel, tak všetky tieto rozostreté izby, ktoré tu sú, ktoré svietia, sú úplne prázdne. Majú odostreté závesy, svieti sa v tej izbe a nikto sa tam nehybe, nikto tam nie je. Takže predpokladám, že všetky tieto izby, ktoré svietia, sú úplne prázdne. Takže predpokladám, že takáto je zaplnenosť toho hotela. Takmer všetko prázdne. Zostal som hore, povedal som si, že dostanem tu hore. Lenže je tu problém, že za 5 minút, už 5 minút začína show, alebo za 4 minúty a začali nás vyháňať ho dole, lebo začalo pršať. Takže dúfam, že nezrušia tú show, dúfam, že nebudem ako vo výťahu, keď to začne. Je to blbé, no, začalo zasa pršať, takže dúfam, že sa mi to zasa nepokazí a aspoň toto uvidím. A jedinú vec, ktorá to môže zachrániť toto celé, aspoň čiastočne, tak dúfam, že nebudem okolo vo výťahu a akorát ma nepošlú dole. Ale očakával som dačo iné. Tak keď som zbehol dole, keďže výťah bol úplne prázdny teraz počas tohoto, idem nájsť myša, neviem vôbec, kde sa nachádza. Ale tak to vyzerá. Toto je ten most, kde sme teraz boli. Je to trocha osvetlené z dola. No a proste také asi vianočné songy už, také nezáživné. Hrozne veľa ľudí, ktorí na to pozorujú, ktorí sem došli len kvôli tomuto. A čakajú, pozorujú z hora, z dola teda. Tak úprimne odtiaľto z dola to vyzerá asi krajšie ako z hora. Takže ak tu budete, asi choďte radšej z dola, než z hore čakať na to. Z dola to vyzerá trocha krajšie. Na väčšina ľudí čaká pod týmto prístrežkom, keďže vonku prší. A je tu fakt tisíce ľudí, čo na to pozorujú teraz. Kus sme odišli skorej, ešte tak 5 minút pred koncom a tu je obrovský rad taxikov a náš taxikár je tak asi kilometr v tejto rade. Ako vidíte, že to ľudí, všetci už odchádzajú odtiaľ,
či tam sú, lebo teraz presne to skončilo. A už to teraz to je plné. Ale máme objednaný Grab, čo je ako Uber tuna, takže musíme iba počkať v týchto dlhých radách plných fejkových taxíkov, ktoré si pýtajú 3-krát toľko ako Uber alebo Grab tuna. Uber tu myslím, že není, je to iba Grab, čo funguje ako Uber. Kúpili sme si sprchy, hľadali sme ich asi 40 minút. Reálne 40 minút z terminálu 1 sme sa dostali na tieto sprchy za 40 minút. Jedna sprcha stojí teda 5 singapurských dolárov, ale treba si kúpiť aj uterák. Ten stojí koľko? Ten stojí 4,50. Takže 9,50 singapurského dolára stojí sprcha. Aj to jednorazový teda. Dnes nemáme salónik, ale potrebovali sme aj tak sprchu, takže na letisku sa nachádza jedna sprcha. Lenže treba ísť na terminál 2 z jednotky. My sme išli z jednotky len 20 minút sem. A potom 20 minút sme hľadali túto sprchu tuna. Ona je úplne zašitá, no sa chodí cez parkoviska. Takže ak sa chcete osprchovať na tomto letisku, tak jediná možnosť je buď tie lounge stoja, tie salóniky stoja od 40 € so sprchou, alebo sa môžete osprchovať tu, stojí to 5 dolárov singapurských a 4,50 stojí uterák, čiže 9,50 $. Toto ináč ten medzi, čo chodí hore cez ten Jevo, cez ten vodopád, tento vláčik. Takže treba ísť po tomto červenom a dorazíte až úplne nakoniec, je to absolútne zle označené. Blúdili sme 45 minút dokopy, už ma je vôbec zle vidno, za mnou sú hnusné svetla. Ale trvá to dlho, kým to nájdete, ale nájdete to. Je to do 10. otvorené, takže kto by sa chcel osprchovať na letisku po celom dni, tak sa tu dá jednoducho osprchovať, iba si kúpite lístok. Už po tom prvom dni, čo ste videli prvú časť tohto videa, som si povedal, že Singapur nie je pre mňa. Že sa mi tu nepáči, ako to funguje, ako to drahé, ako to je všetko chaotické, obrovské, preplnené. A po tomto druhom dni, čo sme tu teraz boli, už to viem odsúhlasiť, že Singapuru mi stačilo. Úplne mi stačili tých 12 až 18 hodinový prestup, dokopy 30 hodín. A viac neviem, čo by som to pri mne robil. Všetko, polovica vecí, ktoré sme chceli, nám nevyšla. Polovica vecí bola zatvorená, nefunkčná, alebo však videli ste všetko. Takže neviem, v Singapuru som mal väčšie očakávania. Úprimne ma sklamal Singapur. Mám radšej iné mesta. Viac sa mi páčila Čína, aj Filipíny. Absolútne, to vy uvidíte ale až o ďalšie týždne, keďže už všetko mám natočené. Toto je posledný deň nášho výletu, ešte zajtra máme Atény, keďže letíme zo Scoot Singapur do Atén. Dáme prestup do Bratislavy. Takže absolútne stačí jeden deň. Treba si prichystať takýto prestup, aspoň 200 €, ak to máte takýto jednodňový prestup. Cena sa vyjadril, čo ešte. Vybrali sme si hotovosť, absolútne nám bola k ničomu. Nepotrebovali sme, vybrali sme si nejakých 100 singapurských dolárov, použili sme to iba teraz na tie sprchy, ale aj to sme mohli použiť kartu, ale mali sme tu hotovosť, takže sme už použili. Kúpaliska už vás nepustia, takže to z prvého dňa môžete ignorovať. Do kúpaliska už vás nepustia teda. A to je asi všetko, ideme sa ešte najesť. A ja ďakujem za pozeranie. Ak sa ti video páčilo, daj like a odber a maj sa. Inak ak to budete hľadať ako my hodiny, tak stačí sem dole k McDonaldu na terminále 2 a pokračovať sem smerom na Hub and Spoke. Je úplne doľava vonku a rovno, ako som ukazoval, tú červenú trasu. Takže terminál 2, McDonald a dozadu.